Mať dobrých susedov je naozaj šťastie. Uvedomíme si to najmä vtedy, keď vidíme príbehy nenávisti a zloby ľudí žijúcich vedľa seba. Jeden taký príbeh sa odohráva aj v spišskej Novej Vsi. O tom, ako si môžu susedia znepríjemňovať život, dokonale vypovedá spolužitie obyvateľov týchto domov na ulici Boženy Nemcovej v spišskej Novej Vsi. Takto zareagovali susedia pána Španka, keď zistili, že sme prišli o ich spolunažívaní natočiť reportáž. Vadí im, že sused na svojom dvore chová domáce zvieratá. Toto kameru, toto ten spracom a tam, že my musíme cítiť jeho smrad. Tam kameru, nie toto kameruješ, to my máme na ploce. To je môj plot, mokré pokrovce vešajú. Treba to natrieť, skade to tú farbu by som zobral, hej. Prehádzajú mu všelijaké veci tu, smetiskom mi tu robia. Susedia spoza plota sa na smrad sťažovali mestskému úradu aj veterinárom. Z mesta tu boli tiež, dokonca mi tak povedal, že to môže všetko podrezať. Okrem psov a hydiny chová Peter Španko aj kozy. Lekár mu totiž odporučil piť kozie mlieko ako súčasť liečenia jeho chorej pečene. Kozie mlieko je drahé, tak z toho dôvodu som si kúpil kozu, no ako tomu potrebujem aj capka. Osud týchto zvierat je však neistý, pretože definitívne povolenie na ich chov bývalý príslušník jednej z mierových misií v bývalej Juhoslávii nemá. Záhradu si neustále kontroluje priemyselnými kamerami, pretože kontakty so susedmi sú na bode mrazu. Teraz už naozaj budeš mať problémy, čekaj. Zo spišskej Novej Vsi Marek Baláš, televízia Markíz.